ty vole, to je plnka. To ja tu ešte nevidel. Dobrý deň. 3 eurá. Platené parkovné a nájde sa miestečko pre mňa? Včasne sme zaparkovali. No a teraz väčšina turistov ide tam a ide do Tiesňavy, jak na porážku v zástupe. Ale ja si myslím, že správna cesta za dielom vedie tam, doľava, hore, takto. Tak toto je pre mňa novinka, že tu robia langoš, guláš. Bebia. Tu jak ideš dolu teda, tu musíš zabočiť doľava. To je tá cesta. Takže už sa terigáme hore tým strmým kopcom. Pocíme to ten langoš, čo prehodnocujem, či bol dobrý nápad. A tu sa nám už núkajú prvé výhľady, aj keď proti slnku. Ľutujem, že nemám kraťasky. Hello, dobrý. Tu vždy chodili šupé. Lepšie ísť staďal to hore a tým nežným kopcom dolu, jak naopak. Lebo fakt to tu je dosť blbé na kolena. Podľa tejto skalky vieš, že už si blízko. Podľa mňa tak spoznáš amatéra v zádeli, že ide tým nesprávnym smerom. Ja neviem, však ten maďarský zájazd, to boli sami dôchodcovia. Tak a toto je už akýsi vstup. Ja to volám dvere na planinu. To spoznáš podľa týchto skal. A tu vlastne už vstupuješ na zádelskú planinu. 5. 4, 3, 2 a tu si môžeme užiť jedinečný biotop, typický pre slovenský kras. A z tohoto miesta, hneď po vstupe, je podľa mňa parádny výhľad na Turnianský hrad, tu pomedzi stromy. Vidíš ho? Ja napríklad odporúčam, hoci kde takto na chodníku, sa zastaviť a ísť napríklad doprava. A ešte dojsť niekam, kde nie je chodník a len tak si sadnúť na zem a užiť si tú energiu. Tu je továrnička legendárna. Myslím, že je to had cementáreň. A ide tu aj o to, že od tohto momentu ťa už žiaden strmý kopec hore nečaká. Nedá sa opísať ten pokoj, čo tu vládne. Nikam nebočíš, pokračuješ po modrej. No a tu máme desivú jaskyňu, pri ktorej treba byť veľmi opatrný. Ja nemám rád takéto miesta. Tu nájdete pri tejto tabuľke krasové javy. Sa mi páči, ako sa ten biotop zmenil na takýto les zelený. Prales. No a tu prichádzame na must stop. To najviac ikonické miesto Zádelskej doliny. Poďme aj tam. Vás môžem krásne odfotiť, keď chcete. Kúkaj na ňu, ak sa baví. S kameňom. Tu pôjdeme cez lesík. To je taká skratka, neznačená. Tu stade. Vidíš,
Vidím, vidím. Toto je ďalší must stop. Čarovná lúčka. Ja tu proste vylihujem. Toto je akože ukážka života, ktorý tu kedysi bol. No nič tu nie je v tej budove už ani zvieratka. Toto je ďalšie miesto, kde sa oplatí zastaviť. To je taký horný výhľad a volá sa Na skale. Odtiaľ to vidíš tu, továreň. Dzigor ti vysvetlí, že jak to je s tou továrňou. Že ju tam postavili preto, aby mali robotníci krásny výhľad a motiváciu pracovať. Abo také dačom. A hneď nad skalou je takéto významné raz ceste. Totiž to, odtiaľ by si prišiel, keby si išiel z Hačavy. A to je tiež veľmi pekná vychádzka z Hačavy. Prichádzame na raz ceste, kde je mostík a potôčik. A bočka si to tu riadne užije. Tu sa zdá, že nie je vôbec nikto. Snáď je ešte otvorené. No a ideme naspäť klasicky Tiesňavou. A tak sa vraciame späť do obce Zádiel.